zdraví vás Haldemajner a vítam vás pri ďalšom videu. No a som tu aj ja, jeho host. Hej, presne ako inak. Edvač. Dobre, máme tu dneska také video naše nezhody, čo vlastne, teda my sme kamaráti, mohli ste sa všimnúť, ale máme nezhody, ktoré absolútne sa nevieme dohodnúť. Takže teraz si v tomto videu o nich porozprávame. Dobre. Tak prvá nezhoda. Dobre, prvá nezhoda. No, cviklu dám si, ale ako nejak viac nie. No a ja napríklad cviklu vôbec nemám rád. A zase ja mám rád hryby, a ty nemáš rád. V poslednej dobe som ochutnal Havaj, pizzu, mne hrozne nechutila. Ochutnal som ju, nie je to jedna z mojich obľúbených pizz, ale už je to lepšie. Takže to je, ale ja nechutí, mám, no. hej, nemám to. Dobre, nechutí čili, tebe asi moc nie. Záskor máš, no. Ako, dakedy si do toho namočím sushi. Ja ich suším, no hej. Ty napríklad absolútne vieš, ovládaš a všetko poznáš prírodovedu alebo biológiu. A ja som raz jeden deň nevedel ani čo je holub. Musel som si to vygoogliť, lebo fakt je to nejak vypadlo. Potom ma niekedy cez hodinu skúša, že áno. Môžeš moc vyskúšať. Vyskúšať slovnú skúšku. Zaujímalo mi či si sa už navyspejel, že aký rozdiel medzi smrekom a Stromy. Stromy, to je strašná téma. Ale nie, medzi smrekom a dubom. No počkaj, tak dub, to je vybrané slovo, čiže nie, to nie, že som vedel, to je vybrané slovo, to je vzor skloňovací. A dub je to je taký smrek, to je taký veľmi taký dub. To je taký široký ihličná. No, dobre, tak... Asi ne. Som to tak na... Listnatý je dub. 70%, lebo je síce ihličná, ale nie je nejaký veľký, robustný a široký nič extra. A má také mini konáriky s takýmto... Ale má také dlhé, nie? Nie. Či to nie je tam tie také guličky? Aha, no dobre. Takže napríklad o to, alebo absolútne vtákov, on ovláda vtákov jak... Ani ne. No, ale vtáci sú nejaké takí... základy, no. Prepelica, čo je to prepelica? No, že vraj nejaká sliepka, či čo? Nie, ja neviem čo to je. Prepelica. Alebo, viem čo je vrabec, a už viem aj čo je holub. No dobré. Ďalšia téma, čo ja viem. Napríklad, kolegu veľmi bavia animácie a také veci. Jojo, grafika, animácie. Áno, ja to až tak nemusím, ale nie je to taká nezhoda. Nie je to nezhoda, lebo akože počítač máme obidvaja radi, aj YouTube, aj internet, ale no, ty skôr tie, a ja skôr tie také tie, no. Ale tak nejaké základníky už viem. Ale jasno, no. Základníky. Si pozrite miniatúru Pershing, World of Tanks, to robil on. Photoshop. CC 2014. Tí, čo vedia, tak tí vedia, o čom robím. Dobre. Ďalej by som povedal, že ty... To už by sa dalo povedať, že nezhoda, pretože... ty máš rád telesnú. No, ty nemáš rád telesnú. V poslednej dobe nemám rád telesnú. Pán učiteľ... sorry. Ty nemáš rád pohyb, alebo nemáš rád športy, alebo nemáš rád konkrétny telesnú na našej škole? Na našej škole nemám rád telesnú, ani učiteľa nemám rád, ale
takú, že, jak by som to povedal, že telesnú nemám rád, florbal, keď mám chuť, tak si zahrám. Chodí na florbal, aj ty chodíš. A ty chodíš aj na streľbu, ty chodíš aj na... OK, ďalej by som povedal, že napríklad ja, ako zo školy predmety, mám rád slovenčinu. Máš rád matematiku? Ja nenávidím matematiku. Tak, už som povedal. A nezačnem slovenčinu. Chceš ísť na Gimpel alebo na SUŠ? Neviem. Ja asi už to mám jasné. Na Gimpel s najväčšou pravdepodobnosťou nie, ale skôr na tú strednú umeleckú školu. Ešte to není jasné, ako už mám aj vyhliadnutú, ale ešte nič nie je definitívne. OK. Ďalšie nemám. Ďalšie nezvoda. Čo také? Napríklad. My sme kamaráti, nemusíme moc hľadať nezhody. No však to. Ale tak to je video také špeciálne, že tam sú tie nezhody. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite určite dať dislike, lebo že ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like. Určite nezabudnite dať negatívny komentár, lebo negatívne komentáre sú dobré a tie spamy sú super, pomáme radi. Spamy to je najlepšie. Ja si to potom čítam, že koľko komentov. Áno, hej. Potom prídem na to, že je to isté. Že tie upozornenia, čo tam sú, že dostali ste nové upozornenie. Wow, a to je takých 10 upozornení. Taký spamy, no. Otvorím a 10 takých istých komentárov. No a ešte, ak teda určite radšej negatívny komentár ako pozitívny, lebo pozitívny to sa dobre poteším, ale keď je negatívny, tak aspoň vieme, čo sa vám nepáči a poučím. No. Alebo nie napíšte... taký, že hejterský, ale taký, že čo by sa mohlo zlepšiť. Áno. A napíšte, čo teda, čo ešte má pán dotyčný kolega točiť, ako z tie minihry. A... Dobre, to je všetko. Dobre, čaute. Čaute.